Ja ďakujem za krásny úvod. A práve ja by som vám dnes chcela predstaviť Edfu trošku z uhlu pohľadu, ktorý nepoznáte, a to aj doslova. Pretože toto je fotka, ktorú som síce nefotila ja, to bola riaditeľka nášho, alebo teda amerického výskumu, Nadine Bellerová. Ale ako vidíte, jednak je to pri východe slnka, pretože my občas na lokalitu musíme kvôli svetlu chodiť tesne pred východom slnka. To znamená niekedy na 6. hodinu, alebo tesne potom, kedy tam nie sú ešte žiadni návštevníci jednak. A jednak si všimnite, že je to fotené z hora, to znamená, že to je fotené práve z oblasti toho telu. Takže ja by som sa ešte chcela spýtať, ktorí z vás boli v Edfu? Koľký z vás? Tak mňa zaujíma, koľko vecí vám dnes poviem nových a koľko vecí ste vlastne ani netušili alebo ani nevedeli, že sa v Edfu nachádzajú. Pretože budem hovoriť samozrejme aj o chráme, ale hlavne sa budem sústreďovať samozrejme na to sídlisko, pretože je v podstate zaujímavšie z mnohých hľadisk. Najprv si povieme pár vecí na úvod. Len aby ste vedeli, tak vlastne Edfu je známe v staroveku pod dvomi menami. Známejšie je to meno Behedet alebo Behdet v staroegyptštine. To je vlastne, v egyptštine je to tá vlastne prvá forma vo viacerých podobách. A od Strednej ríše je známe aj meno Džeba. V tej Strednej ríši je vlastne takou zaujímavosťou, že sa zdá, že tieto dve mená mali trošku inú funkciu. Pretože Behdet je vždy spojené s bohom Horusom, to znamená so sokolom. O ňom sa vždycky hovorí, že je to Horus z Behdetu, alebo Horus z Edfu. A to meno Džeba bolo skôr spojené s tým osídlením. Takže sa zdá, že už starí Egypťania vlastne ponímali tie dve oblasti trošku oddelene. Takže ako už Veronika hovorila, tak Edfu je známe hlavne tým ptolemajovským chrámom a on je skutočne najzachovalejší ptolemajovský chrám v celom Egypte. Nie je najväčší samozrejme, ale je v podstate kompletný. A bol dôležitý, to mesto bolo dôležité, pretože to bolo vlastne hlavné mesto tzv. Druhého staroegyptského nómu, čo bola vlastne provincia. Ale prečo to bolo dôležité? Jednak bolo strategicky umiestnené, takže sem viedlo mnoho v podstate pušných ciest. Toto je napríklad rozsah ciest, ktoré tu fungovali v čase Rímskej ríše. Tu vidíte, že v rímskej dobe bolo Edfu známe pod menom Apollinopolis Magna, alebo vlastne od gréckej a koptskej doby. A jedna z hlavných ciest, ktorá tu viedla, bola vlastne na východ k Červenému moru a k mestu Berenike. A ďalšie viedli vlastne na západ, ktoré boli k rôznym oázam, napríklad k Charge. Alebo neskôr aj tým smerom k Dachle. Takže to boli tie hlavné dôvody strategického umiestnenia. A tá blízkosť východnej púšte je vlastne dôležitá aj tým, že tam bolo mnoho surovín. A aj o tom sa budeme neskôr baviť, prečo bolo Edfu dôležité. Pretože tu sa práve redistribuovali, zhromažďovali a produkovali rôzne veci lokálnej administratívy. A tu máte vlastne to umiestnenie toho Edfu. Najprv si povieme niečo v krátkosti o dejinách výskumu. A väčšina z vás asi nebude vedieť, ale Edfu nebolo príliš známe. Vlastne prvýkrát sa s ním západná verejnosť ho znovu objavila, môžeme nazývať, pri slávnej Napoleónovej výprave do Egypta, o ktorej ste určite všetci počuli. Čo je tam zaujímavé, je to, že v tomto čase bola vlastne celá tá západná časť od telu a vlastne aj vnútro celého chrámu pokryté obrovskými nánosmi piesku. Bolo tam vlastne až 12 metrov na zásypu. A to, čo vidíte tu, je vlastne oblasť toho starovekého telu, ktorý bol v tom čase úplne zasypaný. Taká zaujímavosť, čo si môžete všimnúť, toto teda bolo publikované v prvom zväzku slávneho Description d'Egypte, to znamená opise Egypta, už v roku 1908, v tom úplne prvom zväzku, a na liste 49 je tento snímok. A v tom čase už moderní obyvatelia Egypta si začali stavať vlastne svoje príbytky hneď v úplnom bezprostrednom okolí chrámu, pretože ten chrám samozrejme nebol nejak chránený pod žiadnou pamiatkovou správou. Inak
Čo je vlastne krásne, že v tejto dobe je vidieť, že Edfu sa nachádzalo v akejsi oáze na okraji púšte. Bolo obklopené poľami a ako vidíte, bolo kompletne vlastne z východnej, južnej a severnej strany obkolesené rôznymi egyptskými alebo modernými egyptskými stavbami. Táto vlastne francúzska expedícia z roku 1798 nám zanechala pomerne veľké množstvo krazieb. Vlastne Description d'Egypte samozrejme je veľmi drahá publikácia. Určite všetci viete, že vyšla vo veľmi malom náklade, dá sa povedať. V tom čase to bola najväčšia vlastne knižná produkcia. Bola to encyklopédia takmer všetkého, vrátane botaniky a zoológie. To znamená nielen archeológie a pamiatok starovekého Egypta. A tie najväčšie knihy, vlastne najväčšie zväzky, dosahovali, sa volali mamutie zväzky a dosahovali vlastne meter na takmer meter. A vďaka tomu tam boli nádherné reprodukcie rôznych častí chrámu. A čo je pre nás dôležité, je stav toho chrámu. Pretože všetci, čo ste boli v Egypte, tak si určite pamätáte stropy, ktoré boli úplne začiernené dymom a vlastne ohňom. A to bolo práve z toho dôvodu, že chrám samotný bol takmer do tej výšky horných hlavic stĺpov zasypaný pieskom a bežne sa tam stretávali jak beduíni, tak vlastne obyvatelia, ktorí si tam zakladali tie ohne. Paradoxne tú dolnú časť chrámu to vlastne ochránilo, takže i z toho dôvodu je to jeden z najlepšie zachovaných chrámov. V podstate Description nám priniesol ešte ďalšiu vec, o ktorej určite všetci viete, pretože nedávno bolo výročie rozlúštenia textov Champollionom. A určite si všetci pamätáte, že to bolo práve vďaka opisu Egypta, kde Champollion bol schopný prepojiť mená panovníkov, ako bol napríklad Ptolemaios, to znamená Ptolmis, ktorý je tu zobrazený, a panovníka Tutmosa alebo Ramesa z Novej ríše. V čase, kedy Description vyšiel, ešte jazyk egyptština nebol rozlúštený. To znamená, že oni prepisovali texty, ktoré vlastne nepoznali. Ale už vedeli, že v kartušiach sa nachádzali vlastne mená panovníkov. Čo je zaujímavé, že ak si všimnete paleografiu, tak vám príde trošku zvláštna. A to bolo práve z toho dôvodu, že vlastne ešte vtedy nepoznali akúsi takú presnú, nekopírovali úplne presnú formu hieroglyfických znakov. Ak by sme sa posunuli v čase ďalej, tak my vlastne vieme, že ešte v roku 1838, kedy vlastne Edfu navštívil David Roberts, ktorého určite všetci poznáte, ja mám aj jeho krásnu knihu litografií a malieb z Egypta. Vyšlo to ako Egypt a Nubia, pamiatky Egypta a Nubie. Tak navštívil Edfu a vidíme, že ten stav sa v podstate nezmenil. Čo je u neho výhoda, je to, že on nám zachytil vlastne aj farebné reprodukcie. Takže vidíme, že v tom čase boli krásne zachované farby. A on nám vlastne zanechal i zápis vo svojom denníku z 23. novembra, kde píše, že napriek tomu, parafrázujem, napriek tomu, že ten chrám je pochovaný, tak je na poli pochovaný, tak je vlastne krajší, než keby bol odkrytý. A pripomínal mu Piranesiho rytiny starovekého Ríma. Takže ho veľmi zaujal. Odtiaľ to vlastne vytvoril celkovo 5 krazieb finálnych a sú známe aj vodomaľby, ktoré vlastne vytvoril ako predlohu tých neskorších litografií a ďalších krazieb. Opäť tu vidíme, že chrám je v podstate zasypaný, boli tam len mierne uličky a bolo bežné dostať sa až k tým hlaviciam stĺpov. Hlavne, čo si všimnite, sú krásne farby, napríklad Nehbety a ďalších ochranných božstiev. A poslednú historickú kresbu, ktorú si ukážeme, a to je vlastne tesne pred moderným, môžeme povedať, archeologickým výskumom, tak to bolo z roku 1855, kedy sem cestoval Lord Vancriff. A tu tiež vidíme, že stále je tu veľmi podobný stav. To znamená, tesne vedľa pilónov a chrámu sa nachádzali obrovské návaly piesku a sutín a podobne. To znamená, že ten zásyp sa vlastne ešte časom zvyšoval. A teraz si už povieme niečo k tomu výskumu samotnému. Takže prvý, ktorý vlastne sa o Edfu zaujímal, bol Auguste Mariette.
A určite Augusta Marieta všetci poznáte. Jednak to bol iniciátor myšlienky Egyptského múzea v Káhire samotnej. A jednak ja a Veronika ho máme veľmi úzko spojené, pretože on sa podielal vlastne trošku nepriamo na tvorbe libreta Aidi, čo bola opera Giuseppe Verdiho, ktorá bola vlastne vytvorená pre otvorenie Suezského kanálu. V roku 1860 teda August Mariet, ktorého nazývali aj Paša, začal odkrývať vlastne oblasť tohoto chrámu. Na začiatku 20. storočia, v rokoch 1903 až 1905, tam pracoval Alexandre Barsanti. To bol vlastne taliansky egyptológ a architekt. Ten tam narobil trošku viac škody než úžitku, pretože sa snažil očistiť hlavne vonkajšiu stranu chrámu a vďaka tomu bez záznamov akýchkoľvek odstránil vlastne všetok zásyp, ktorý tam bol aj historický. Inak Alexander Barsanti je známy hlavne svojim výskumom napríklad v Amarne, kde okrem iného objavil hrobku faraóna Achnatona. Takže to bol taký jeho najväčší prínos. Skutočný archeologický výskum začal vlastne až v roku 1914 a to bol francúzsky ústav, takzvané IFAO, kde bolo viacero riaditeľov. Toho, koho tu máte na obrázku, je posledný z nich, to je Maurice Aliot, ktorý aj publikoval zväzok, kde sa venoval hlavne staroríšským hrobkám. Bol to práve on, bola to práve francúzska expedícia, ktorá objavila, dá sa povedať, zatiaľ najstaršie známe pamiatky v Edfu. Na ne nadviazala vlastne v roku 1937 francúzsko-poľská kooperácia, kedy vlastne spolupracoval Bernard Pruyer s Kazimierom Michalovským. A Kazimiera Michalovského určite poznajú minimálne naši, teda Veronika a Jozef, pretože on bol otcom poľskej egyptológie a archeológie. Kazimier Michalovský pracoval nielen v Egypte, Edfu bolo vlastne, dá sa povedať, jeho začiatkom, ale inicioval mnoho ďalších výskumov, jak v Egypte, tak potom i vlastne v celej oblasti Predného východu. Takže ak by ste šli niekedy do Poľského ústavu v Heliopolide, tak tam majú krásnu bustu Michalovského. Môžete si všimnúť, ešte ak sa vrátim, tak vlastne je tu prestávka, pretože vlastne začiatok druhej svetovej vojny znamenal aj koniec akýchkoľvek výskumov a na 40 rokov sa vlastne v Edfu nedialo vôbec nič. Vrátil sa sem v roku 1975 vlastne až Barry Camp, boli to rakúsko-britské výskumy, bol to Manfred Bietak a Barry Camp. Manfred Bietak sa najviac preslávil výskumom v Tel Dabe, kam sa potom vlastne presťahoval, a Barry Camp momentálne je tiež známy tým, že sa venoval pred svojou smrťou hlavne výskumu v Amarne a rôznych sídlišných a ďalších vrstiev. Barryho Campa som osobne stretla, mala som ho možnosť stretnúť v Amarne a túto fotku som sem dala hlavne z toho dôvodu, že svojim vystupovaním a vlastne svojou povahou mi veľmi silne pripomína pána profesora Wernera. Keby ste sa niekedy stretli s pánom profesorom Wernerom a potom sa rozprávali s profesorom Kempom, tak máte pocit, že je to podobný typ staršieho váženého profesora, ktorý má obrovské vedomosti a je veľmi kľudný, všetko zažil a vlastne nič ho už v tom teréne neprekvapí. A mali sme veľmi zaujímavú diskusiu, pretože on navrhoval tzv. Archeológiu výsypok, čo je taká novinka v archeológii. To znamená vrátiť sa k výsypkám výskumov z 19. a začiatku 20. storočia, pretože tam sa môže nachádzať mnoho pokladov. Takže veľmi ma to rozosmialo, pretože ja a Jaromír máme podobnú myšlienku v Abusíre. Neviem, či ste niekedy videli také tie 3 veľké hromady, ktoré pripomínajú pyramídy blízko údolia, a to sú výsypky niekdajších výskumov Borcharta a my sme kedysi z vtipu navrhli, že by bolo vhodné ich vykopať. Tak podobný nápad mal aj Barry Camp. A to posledné, čo je vlastne súčasnosť,
tak to je vlastne Nadine Müllerová, ktorá je vlastne Nemka, ktorá sa neskôr odsťahovala alebo študovala v Británii a potom odišla do Ameriky. A ona získala v roku 2001 koncesiu práve na to sídlisko v Tel Etfu a pracuje tam do súčasnosti. A ona vlastne bola navrhnutá, alebo jej tú tému navrhol ten Barry Camp, takže celé je to vlastne prepojené, dá sa povedať. Ak by sme sa pozreli vlastne na ten vývoj, tak toto je fotka Augusta Marietta z roku 1893. Takže na prvý pohľad vidíte ten obrovský rozdiel. To, čo vidíte tu, bola vlastne tá úroveň, kde predtým bol zasypaný piesok. To znamená, že oni museli v niektorých miestach odkryť 8 až 10 metrov piesku a násypov, čo je trošku nevýhoda, že takmer nič nezaznamenávali alebo nezbierali. Len niektoré nálezy sa vlastne boli odvezené do Louvru a do ďalších archeologických múzeí. Takže to je trošku nevýhoda tých raných výskumov z konca 19. storočia. Ale tie práce boli neuveriteľné. Toto je napríklad obvodný múr, ktorý bol zasypaný pôvodne vlastne úplne až do vrchu. Toto je len taký ďalší zaujímavý historický snímok. Toto je niekedy z 20. rokov 20. storočia. A ukazujem ho nielen kvôli samotnému chrámu, aby ste videli, ako je vyčistený. Toto je chrám samotný. V tejto oblasti sa pôvodne nazýval, budeme o ňom hovoriť, ale nie je dochovaný, tzv. Chrám živého boha Hora, kde chovali živých sokolov. A toto je tzv. Dom zrodenia alebo Mamisy. Ale tu vás chcem upozorniť hlavne na túto oblasť, čo je tzv. Tel. Určite viete, čo je vlastne tel. Sú to na sebe stratigraficky navršené vlastne vrstvy postupne sídlisk, ktoré sú superimpozované. To znamená, tie najstaršie sa nachádzajú v spodných vrstvách a mladšie sa nachádzajú v horných vrstvách. Prečo je to zaujímavé, tento historický snímok? Uvidíte neskôr. Pretože to, čo tu vidíte, tak to sú vlastne vkopy. A na nešťastie toto neboli ilegálne vkopy, ale bola to činnosť tzv. Sebachínov. Keď sa hovorí o archeológii v Egypte, tak veľmi často budete počuť termín sebachín. Neviem, či to spomenul Jaromír, keď vám hovoril o tehlách, ale sebach je vlastne, dá sa povedať, to sú živiny pre polia a vtedy Egypťania vedeli, alebo novodobí Egypťania, Feláhovia vedeli, že staroveké tehly boli nevypalované a okrem iného mohli byť používané ako hnojivo na polia, pretože tam bolo veľa obilnín, bol tam trus zo zvierat, takže boli fantastickým hnojivom. A oni oficiálne mali povolenie od vlády odkopávať tieto jednotlivé vrstvy. A vďaka ním od konca 19. a potom začiatku 20. storočia neskôr uvidíte, že odkopali úplné diery a vytvorili vlastne tel v novej podobe, v ktorej ho vidíte. A tento letecký snímok je vlastne jedinečný tým, že tu ešte vidíme len začiatky tej činnosti tých sebachínov, ktorá bola pomerne deštrukčná. Tu len aby ste si vedeli predstaviť, tak toto je už ten tel vlastne po tej deštrukčnej činnosti. Tu vidíte, že táto časť je síce trošku prekopaná, ale je ešte pomerne plynulá. A tu vidíte práve tie obrovské diery. Toto je vlastne chrám v tej podobe, ako ho poznáte, a z toho telu alebo z toho osídlenia nám vlastne zostalo len akési písmeno T, ktoré je stále obrovské, to bez pochyby, a stále sa tam deje veľa výskumov. Ja vám nebudem hovoriť postupne o každej expedícii, toto je len pre príklad. Tu napríklad vidíte rozsah výkopávok toho francúzsko-poľského tímu, ktorý bol publikovaný, a oni sa zamerali na dve oblasti, dá sa povedať, a to na tzv. Hornú nekropolu, ktorú vidíte tu v tejto časti. Ona sa nazýva Hornou nekropolou, pretože sa fyzicky nachádza najvyššie. A tam sú vlastne pamiatky najviac, jak z koptskej doby, tak vlastne aj z rímskej a ptolemajovskej doby. A oni sa vlastne preslávili hlavne tým, že našli obrovské množstvo papirusov. Takže ak niekoho zaujíma grécko-rímska doba alebo koptské papirusy, tak určite sa musí venovať tejto oblasti telu. Ďalšia vec, ktorej sa venovali a ktorú objavili, bola nekropola alebo pohrebisko, ktoré sa nachádzalo vlastne pod telom. A my si to všetko ukážeme.
Aby ste si len vedeli ten výskum predstaviť, tak vlastne tu vidíte, ako tie vykopávky vyzerali. To znamená, že oni sa postupne museli prekopávať jednotlivými vrstvami toho telu. A neviem, či keď ste boli v Edfu, či ste si všimli toto. Kdo z vás si všimol? Áno, vidím, že Renáta sa hlási. Keby ste sa pozreli naľavo, toto je vlastne vstupná cesta, ktorá vedie do chrámu v Edfu. Takže keď pôjdete na budúce do Edfu, tak keď budete vcházet, tak sa len otočte smerom naľavo a tam uvidíte tento veľký pahorok. On je vysoký 15 až 20 metrov. Toto je vlastne tá najvyššia dochovaná výška, ale väčšinou má tak do 10 metrov v tej súčasnej podobe. Toto je vlastne jeho maximálna dochovaná výška. Čo je tam zaujímavé, že na ňom krásne máme dochované práve tie stratigrafické vrstvy. Tie vrstvy si nemôžete predstaviť niečo, čo ide priemerne všade rovnakou vrstvou. To znamená, že vy môžete mať vrstvu, ktorá ide, dajme tomu takto. To znamená, že nemôžeme povedať v rovnakej úrovni, že sa niečo nachádza takto. My len v niektorých bodoch máme zachovanú nejakú kultúrnu vrstvu. Vlastne tá najmladšia, to, čo je tam zachované, je vlastne tzv. Tá horná nekropola, o ktorej som vám rozprávala. A tam boli práve nájdené tie papirusy, jednak koptské a jednak grécké. Veľmi často ide o obojstranne použité papirusy. To, čo tu vidíte, je vlastne mestská hradba. Za týmto stanom, to je inak môj stan, toto je fotka z roku 2017, kedy som bola vlastne prvýkrát s tou expedíciou v Edfu, takže som mala stan s krásnym výhľadom jednak na ten tel a jednak na samotný chrám. Tak tesne za mnou sa nachádzalo vlastne osídlenie, kde boli domy hlavne z ptolemajovskej a z rímskej doby. A to, čo budeme vidieť ďalej, to si uvidíme za chvíľku, tak tam sa nachádza vlastne Nová ríša a neskôršie obdobia. To, čo vidíte tu, v tejto úrovni, táto veľká štruktúra, tak to je vlastne opevnenie zo Strednej ríše. To bolo veľmi dobre datované vďaka keramike, ktorá bola vlastne nájdená v rámci toho opevnenia. A to, čo vidíte tu, tak to tam nie je dochované, pretože samozrejme tam bola postavená jednak táto platforma a také vyhliadkové, dá sa povedať, miesta a altánky, ale v tejto úrovni, to znamená vlastne v úrovni podlahy a pod ňou sa nachádza Stará ríša. Takže keby ste zašli tak vlastne tu dole, čo nie je vidieť, tak tam sa nachádzajú mastaby a hrobky Starej ríše, prvej prechodnej doby a Strednej ríše. Takže my máme krásne dochovanú, v podstate to môžeme naozaj nazvať, že ide o sídlisko 3000 ročí, ktoré máme takto dochované. Tento pohľad vám už bude trošku známejší, takže ak by ste si to prepojili, tak vlastne takto sa dívate a pokračuje to sem. Takže tento pohľad vám bude známejší. Toto je vlastne cesta. My sme vždycky chodili do práce vlastne predtým, než tam prišli všetci návštevníci. Bolo to veľmi vtipné, pretože každé ráno tam vlastne inšpektor odpečaťoval tie hlavné dvere, vstup. A bolo to veľmi staroegyptské, pretože dá sa povedať, že tie rituály stále sú zachované. Aj v Abusíre, aj v Edfu vlastne pečatia dvere a dávajú tam taký cínový alebo kovovú pečať, na ktorej je meno toho inšpektora, ktorý to zapečatil. Takže tá tradícia vlastne staroegyptská, dá sa povedať, pretrváva až do dnes. Takže toto je zo sezóny 2018, takže sme poskočili v čase. A tu vidíte, že mám nielen stan, ale aj prístrešok, pretože bolo veľké množstvo keramiky. Mala som niekoľko pomocníkov. A tu už vidíte, že sme sa posunuli aj ďalej, pretože v tejto časti máte vlastne to rímske a ptolemajovské osídlenie. To, čo ešte nie je odkopané, tak je vlastne osídlenie alebo domy Novej ríše. Približne v tejto úrovni sa nachádza veľké sípky alebo sila z druhej prechodnej doby a v tejto úrovni, čo nevidíte alebo tam nie je, tak na druhej strane sa nachádza Stará ríša. A toto všetko bol kedysi tel, ktorý bol teda prekopaný v tom 19. storočí. Takže keď na budúce pôjdete touto cestou, tak sa určite otočte a budete vidieť a môžete pozorovať niektoré tie veci. Toto nie je príliš kvalitná fotka, ale krásne zobrazuje to, o čom hovorím. To znamená, aká bola tá vlastne nakoľko tí Sebachínovia vlastne boli schopní zničiť ten tel. Na druhú stranu nám to trošku pomohlo, pretože v tejto časti nám to vytvorilo takmer perfektný rez.
tým telom. To znamená, že v niektorých miestach my sme schopní pozorovať tie kultúrne vrstvy, ako šli nad sebou, prípadne vedľa seba. Samozrejme, veľa z vás sa ma bude potom asi pýtať, dá sa sem dostať? Žiaľ, nedá. Vy najďalej, kam sa dostanete, vy môžete ísť po týchto cestičkách, to znamená, že tu si môžete pozrieť bloky, ktoré boli nájdené pri tom výskume, ktoré sú tiež zaujímavé. Ale určite minimálne z tejto cestičky, ktorá je naľavo od chrámu, môžete vidieť tie jednotlivé vrstvy a dostanete sa vlastne maximálne sem. Tu vidíte už hranicu výskumu, ktorá je ohraničená. Ale minimálne budete vidieť tie vrstvy, ak by vás to zaujímalo, a môžete si to predstaviť. Takže tu máte zhora o to, o čom sme sa bavili. To znamená opäť, tu máme kopskú dobu, tu máme vlastne rímsko-ptolemajovské domy. Tam pracovala hlavne tá francúzsko-poľská expedícia, to znamená do toho roku 39, 37, 38, 39. Tu v podstate máme výskumy, ktoré prebiehajú v súčasnosti a tam je ten mix novej ríše, druhej prechodnej doby a starších období. A smerom týmto si potom ukážeme prvú prechodnú dobu. Toto je ešte iný pohľad, aby ste si len vedeli predstaviť, jak ten tel pôvodne bol obrovský. Toto je vlastne vonkajšie opevnenie, takže my vieme, že ten tel pôvodne zasahoval buď sem, nie je úplne jasné, či ten chrám bol postavený, úplne zasahoval do telu, alebo bol pri ňom. Zdá sa skôr, že bol pri ňom. Ale ten tel minimálne pokračoval. Nevieme rozsah smerom na juh, ale minimálne pokračoval nejak takto. Takže i v súčasnosti je stále dochovaný v pomerne veľkej miere. Tu, čo je taká zaujímavosť, ešte na čo vás upozorním, tak toto voľné miesto vám neskôr ukážem, ako vyzerá v súčasnosti. Takže keď hovoríme o EDFu, tak veľmi často my žartujeme, že je to vlastne učebnica stratigrafie. Pretože veľa ľudí si nevie predstaviť, o čom vlastne hovoríme, keď hovoríme o stratigrafii. A v EDFu máme to šťastie, že tu práve tí Sebachínovia urobili takmer perfektný rez. Toto nie je nijak začisťované, nijak upravované. A čo na prvý pohľad vidíte, je obrovské množstvo toho, čomu my hovoríme kultúrne vrstvy. To znamená jednotlivé vrstvy, ktoré sa odlišujú aj farbou. Na prvý pohľad si môžete všimnúť, že tie farby často zahŕňajú, dajme tomu žltú, často je to piesok, ktorý slúžil vlastne na vyrovnanie jednotlivých vrstiev. Často, keď sú tam vrstvy, ktoré sú buď čierne alebo červené, tak došlo k nejakej deštrukcii. Pretože došlo buď k ohňu a často keď nevypálené, alebo keď tehly sú nevypálené na vypálené, tak zmenia vlastne farbu na červenú. Takže toto nám často slúži alebo hovorí o tom, že šlo o deštrukčné vrstvy. A tu vidíte niekoľko fází vlastne mestských múrov a ďalších stavieb. Vlastne, čo sa týka klenieb, tak klenby boli známe už od Starej ríše. Máme ich napríklad v mastabách Starej ríše. Takže tu máme zachované vlastne niekoľko stáročí. A niekedy je to až vtipné, pretože to bolo prekopané až tým spôsobom, že máme dokonca celý profil nádob. A to, čo vidíte tu, je to, s čím my sa dosť často stretávame. A to je, že keramika bola použitá, dajme tomu, na miešanie nejakého plástru alebo vápna alebo podobného stavebného materiálu a bola zachovaná, bola vlastne uložená buď tesne nad podlahou, alebo bola zasunutá často aj do podlahy a Sebachínové ju takto krásne prerezali, takže sa dá robiť dokonca aj profil. A tu zároveň môžete vidieť, jak archeológovia datujú tieto jednotlivé vrstvy. Pretože ak by sme to prekreslovali, tak jednotlivé farebné vrstvy vlastne oddelíme, z nich sa odoberie keramika, ktorú vidíte, prípadne ďalšie nálezy, pretože veľmi často tam môžu byť pečate, môžu tam byť sochy, môžu tam byť ďalšie veci. A na základe toho my sme potom schopní datovať. Takže i to, čo vyzerá na prvý pohľad nezaujímavo, je vlastne pre nás archeológov nesmierne dôležité. Ale ak by sme si teda mali povedať o EDFu v rámci jeho vývoja, tak by sme začali teda v Starej ríši. A ja sa najprv spýtam, vie niekto z vás, že sa v EDFu nachádza pyramída? Počul niekto z vás o pyramíde v EDFu? Navštívil ju niekto?
Samozrejme, že nejde o pyramídu veľkú. Tu, keď si všimnete, tak vlastne tá pyramída sa nachádza na juhozápad od Tel Etfu a môžete si na prvý pohľad všimnúť, že sa nachádza vlastne v púštnej oblasti. To znamená tam, kde končí úrodná oblasť a začína púšť. Tá pyramídka je samozrejme veľmi, veľmi malá. V súčasnosti, toto je snímok z Google Earth, tak v súčasnosti sa podarilo práve tomu americkému tímu celú tú širšiu oblasť vymedziť ako chránenú oblasť, ako chránenú vlastne pamiatku a postavili tam dokonca aj tento obvodný múr, aby tam nechodili jednak tuk-tuky, jednak deti, jednak feláhovia, aby vlastne tú pamiatku neničili. Pretože bolo zvykom, že tou oblasťou vlastne dokonca jazdili autá. Ako vlastne vyzerá. Takže tá pyramídka je veľmi, veľmi malá. Neviem, či ste niekedy počuli prednášky vlastne pána profesora Wernera, ktorý sa tejto téme venoval. To sú vlastne, týchto pyramidok je dohromady v celom Egypte 7. Sú pomerne maličké. Ak by sme si zobrali, tak vlastne tu sa konal v roku 2000, vlastne tesne po covide, v roku 2020-2021 sa tu konali výskumy tiež toho amerického tímu a oni boli jednak schopní očistiť tú plochu samotnej pyramídy a jednak boli schopní identifikovať, že na východnej strane sa nachádzalo akési kultové miesto. Tieto pyramídy, tieto maličké pyramídky vlastne nikdy nemali žiadne vnútorné priestory. Takže v žiadnom prípade nemôžeme hovoriť o tom, že by šlo o nejaké hrobky. Túto fotku som tu nechala schválne, aby ste videli, že napriek tomu, že tá pyramída je malá, ona má vlastne približne 15 na 15 metrov a dochovala sa len do výšky asi 5 metrov. A keď pôvodne je odhadovaná, že mala asi 12 alebo 13 metrov, tak si môžete všimnúť, že tie bloky, ktoré boli použité na jej obloženie, boli pomerne veľké. Niektoré dosahovali 1,5 metra až vlastne 2 metre. Môžete to porovnať s tými chlapcami, ktoré vlastne v pozadí jazdia na tuk-tuku. Takže napriek tomu, že tá pyramídka je malá, tak vlastne tie bloky, z ktorých boli postavená, boli pomerne veľké. Ako som hovorila, tak tých pyramídok je vlastne dohromady 7. A čo je takou zvláštnosťou, že sa nenachádzajú vôbec v centre, ale v podstate boli zhromaždené v tzv. Miestach provincionálnej vlády. Takže ak by sme si zobrali, tak najviac pyramíd sa nachádza samozrejme v tejto oblasti, v tzv. Memfickej, to znamená Sakára, Gíza, Abu Raváš, náš Abu Sír a tak ďalej a tak podobne. A potom samozrejme ešte Mejdum a tak ďalej. Tá najsevernejšia pyramída sa nachádza v Síle, ktorý je nedaleko Fajumu. Ďalšia pyramídka sa nachádza v Závied el Mejtíme, ktorý je pri súčasnej Mínii. A ďalšie pyramídy sú pri Abide, nazvaná Sinki, a pri Luxore, kde je to Nakáda. To je tá Nakáda, ktorú všetci poznáte vlastne ako centrum nakádskej kultúry. Čo je zvláštnosťou, že Edfu vlastne má pyramídky dve a jedna bola približne 20 km na sever a jedna bola teda 4 km na juh. A tá najjužnejšia je pyramídka v Elefantíne. Ak ste navštívili niekto Elefantínu, tak sa nachádza vlastne na úplne južnom konci osídlenia v tej Elefantíne. A čo sa týka toho datovania, tu máte vlastne ten rozsah týchto troch pyramíd hlavných. Tá pyramída v El Kúle je zachovaná oveľa lepšie. A vlastne tie najväčšie pyramídky niekedy dosahovali vlastne dĺžky stien 20x20 metrov. Nemôžeme teda hovoriť o tom, že by šlo o veľké pyramídy. Ako hovorím, nikdy nemali vnútornú štruktúru a ich funkcia vlastne doteraz nebola presne vymedzená. Predpokladá sa, že to bolo akýsi symbol kráľovskej moci, symbol vlastne lokálnej administratívy, kde sa sústreďovala kráľovská moc. Niekedy dokonca, že to označovalo miesta, kde kráľ prechádzal pri svojej ročnej ceste po Egypte a pri zbieraní daní. Takže tá funkcia nebola doteraz úplne objasnená. Ja som navštívila takmer všetky z nich.
pričom dve mi ešte stále chýbajú, a to je tá v tej Nakáde a tá, ktorá sa nachádza pri Apide. Vlastne tie priemerné rozmery, ak by som vám povedala, tak je to teda 23x23 metrov. Tá najväčšia mala stranu dĺžke 36 metrov a tá najväčšia dochovaná výška je 23 metrov. A ešte keby sme si povedali k datácii, tak tá je pomerne problematická. Podľa štýlu stavby sa zdá, že minimálne sú datované do vlády panovníka Snofrua alebo tesne pred ním. To znamená do začiatku 4. dynastie. Ale sú aj doklady toho, že by mohlo ísť o čosi staršie pamiatky. Napríklad na Elefantíne sa našiel blok nedaleko pyramídy, ktorý bol označovaný ako diadém Huneja, čo mohlo byť menom tejto pyramídky. My z Abusíru a z Gízy a tak ďalej vieme, že všetky pyramidy mali svoje mená. Takže buď šlo o pamiatky z doby Huneja, čo bol vlastne otec panovníka Snofrua, alebo z doby Snofrua samotného. Ale určite vlastne z tejto oblasti. A to datovanie je potvrdené touto pyramidkou Vetfu, pretože keď tam robili ten prieskum, ktorý som vám ukazovala, tak 68% všetkej keramiky pochádzalo zo Starej ríše, práve z obdobia ranej 4. dynastie. Takže to vlastne tú datáciu potvrdzovalo. Ten druhý horizont, ktorý tam bol dochovaný, bola neskorá doba, čo je veľmi zaujímavé, pretože to znamená, že po Starej ríši to miesto bolo vlastne opustené a niečo sa tam dialo vlastne až v neskorej dobe. Zároveň to vysvetľuje, prečo je tá pyramídka stále zachovaná, pretože vďaka tomu, že sa nachádzala práve takto na okraji púšte, tak vlastne tam nebol dôvod vlastne o akési zastavanie alebo postavenie sídliska. Takže to by bolo najstaršia reálna pamiatka, o ktorej môžeme hovoriť, alebo jedna z najstarších. Ale ak si povieme o najstaršej písomnej pamiatke, tak sa musíme pozrieť do Sakáry. Neviem, či niekto z vás vie, čo je toto? Ak by ste teraz navštívili múzeum v Sakáre, ktoré bolo znovu otvorené na jar vlastne tohto roku, alebo minulého roku, tak tam sú vystavené časti podzemia Džoserovej stupňovitej pyramídy. My vieme, že Džoser vlastne v jeho dobe mal meno Nečerichet, takže mal trošku iné meno. A okrem tých fajansových kachličiek, ktoré sú nesmierne preslávené a časť z nich sa vlastne nachádza aj v Egyptskom múzeu, tak tam boli aj reliefné vyobrazenia. A práve na jednom z týchto reliefných vyobrazení je spodobnený panovník, ktorý, vlastne tu vidíte jeho hórovo meno Nečerichet, ako prináša obetiny, alebo je spodobnený pred práve tou kaplnkou v meste, ktoré je nazývané Behdet. A ako som spomínala, Behdet bolo práve mesto Edfu. A podľa tohto determinatívu my vieme, že šlo o kaplnku. Asi sa spýtate, či táto kaplnka bola nájdená. Nebola nájdená. Na nešťastie nie. A predpokladá sa podľa ďalších nálezov, že ak existoval starší chrám, tak pravdepodobne existoval pod úrovňou alebo nachádzal sa pod súčasným chrámom. Takže oni našli, ja sa k tomu dostanem neskôr, boli nájdené archeologické stopy starších chrámov, ale boli nájdené v čase, kedy vlastne buď robili reštauračné práce chrámu v súčasnosti, alebo to boli vodohospodárske práce, kedy sa snažili zabrániť vlastne zhromažďovaniu vody v podzemí alebo pod chrámom. Teraz sa už dostaneme vlastne na to samotné Tel Edfu a ako tu vidíte, tak vlastne ono je fascinujúce, pretože my poznáme zo Starej ríše veľmi, veľmi málo sídlisk. V podstate v súčasnej dobe poznáme sídlisk, by sme ich spočítali na prstoch jednej ruky. V Gíze poznáme sídlisko, ale to je veľmi špecifické, pretože to je sídlisko kráľovských robotníkov, ktorí pracovali na pyramíde. Takže to nie je typické osídlenie, typické mesto. Zatiaľ, čo Tel Edfu je jedinečné tým, že tam máme vlastne všetky aspekty obytnej architektúry. Ako tu vidíte, administratívne budovy, sú tam obrovské skladiská, hospodárske zázemia a produkcia rôznych tovarov. To, o čom si povieme ako prvé, je vlastne tá najstaršia oblasť. A to je tzv. Zóna 2, ktorá sa nachádza tesne pri Ptolemajovskom chráme. Takže tam je predpoklad, že pokračovala buď ešte na východ, predtým, než bol chrám postavený, a určite pokračuje pod Telom, kam sa už v súčasnosti nedostaneme, bez toho, aby sme nezničili všetko, čo sa nachádza nad ním.
Toto je len pre porovnanie, aby ste si vedeli predstaviť. Takže to, čo vidíte tu, je vlastne východná stena, západná stena chrámu. A vidíte, že toto je umiestnené tesne nad ním. To, čo vidíte tu, je nestratifikovaný odpad. To znamená, nejde o nejaké sídlišné vrstvy, ale v podstate to, čo postupne počas dejín Sebachíni a ďalší výkopcovia nahromaždili v tejto oblasti. Keď tam Nadine s Gregom začali kopať, tak vlastne zistili, že je tam zmeť kameňov, odpadu zo všetkých možných období, než sa dostali vlastne do stratifikovaných vrstiev, ktoré boli asi v hĺbke 2,5 metra. A toto je, keď vlastne jeden z počiatkov výskumu v roku 2009 a toto je už výrazne pokročené, ako to vidíte v roku 2012. Takto vyzerá vlastne archeológia sídliska. Takže to vás skôr asi vydesí, takýto pohľad. Ja o tom nebudem hovoriť dlho, len aby ste si vedeli predstaviť. Čo je tam dôležité, sú vlastne dve budovy. Jedna z nich je táto budova, ktorá na prvý pohľad vidíte, že je vlastne obrovská a je nesmierne zvláštna svojou podobou, pretože má skôr podobu, dá sa povedať, hrobky, pretože má skosené steny a veľmi monumentálnu podobu. A tá druhá budova, takzvaná južná, je vlastne taktiež monumentálna. Čo je na nej zvláštne, že má túto terasu, ktorá bola z blokov kameňa. A už to je nesmierne výnimočné, pretože v tomto čase v sídlišných vrstvách bolo používaná hlavne nepálená tehla. Takže už z toho je vidno, že jednak rozmermi a jednak tou hrúbkou stien a tou kvalitou je zjavné, že muselo ísť o nejaké centrá vlastne administratívnej vlády. Tu vidíte napríklad tú severnú budovu. To zachovanie je pomerne dobré do výšky 2,5 metra. Tuto, čo vidíte, tak toto je moderný múr, vlastne ohraničenie toho výskumu a toto bolo všetko zničené. To znamená, my sa už nikdy nedozvieme, čo sa nachádzalo na západ od tejto budovy. Tam je to už navždy zničené. A tá hrúbka tých stien dosahovala až 2 metre. Takže je zjavné, že určite nešlo o nejakú domácu stavbu. Samozrejme, Nadine s Gregom museli zvážiť možnosť, že ide o hrobku, ale vzhľadom k tomu, že k všetkým archeologickým vrstvám, ktoré sa nachádzajú v okolí, je zrejme, že to hrobka nebola a nemá ani žiadne vnútorné štruktúry. Takže muselo ísť o nejakú administratívnu stavbu, o ktorej nemáme zatiaľ predstavu. Je tam zachovaný vchod, v ktorom je zaujímavé, že je dokonca drevený preklad alebo architráv a časť drevených dverí zachovaná. Ďalej je tu hospodárske zázemie. To, čo tu vidíte, je vlastne miestnosť, vedľa nej je vlastne nádvorie a na prvý pohľad vidíte veľké množstvo, alebo možno nevidíte, ale ja vás upozorním, vidíte veľké množstvo ohnízk, kde sa pálilo a boli tu veľké koncentrácie rôznych nálezov. Okrem iného to bola vlastne keramika, pečate a ďalšie predmety. Keď hovoríme o tých pečatiach, tak práve pečate, ktoré sú vlastne veľmi maličké, to často ide o predmety, ktoré majú niekedy 1 až 2 cm, vo väčších prípadoch môžu mať 4 alebo 5 cm, ale väčšinou sú veľmi maličké, tak tie sú výnimočné, pretože často boli otisknuté nielen menom panovníka, ktorý vlastne mal byť, za ktorého vlády toto bolo podniknuté, ale i titulom človeka, ktorý bol zodpovedný. V tomto prípade je to nesmierne zaujímavé, pretože ak si všimnite, tak je to postava človeka, ktorý sedí a drží vlastne vrták. To je termín, ktorý my nazývame sementiu. Prekladáme to ako prospektor. A to boli úradníci, ktorí boli súčasťou vojenských výprav do východnej púšte a boli vlastne zodpovední za zber vzácnych kovov, ako bolo zlato, vo výnimočných prípadoch striebro, ale to bolo v tejto dobe výnimočné, takže hlavne zlato, meď a drahé kamene, vzácne kamene. Takže máme tu dochované, že tu bol sementil, ktorý zodpovedal za nejakú hospodárskú produkciu, ktorá bola spojená s týmito predmetmi. A vieme, že to bolo za vlády Džedkareja Isesiho, čo bol panovník v neskorej 5. dynastii.
A inak to bol presne spôsob, akým som sa do EDFu dostala ja. Pretože v okamihu, kedy oni zistili, že tam majú vrstvy z doby Jetkara a Isesiho, tak ma kontaktovali, pretože my máme samozrejme z doby Jetkareha a Isesiho obrovské množstvo hrobiek, obrovské množstvo keramiky. A napriek tomu, že ide o materiál, ktorý je oddelený vlastne stovkami kilometrov, tak práve chceli aj vedieť, alebo zaujímalo ich nielen či ten materiál bude podobný. To znamená, tam sa dá študovať, nakoľko sa odlišuje alebo podobá keramický materiál zo sídlisk a z pohrebísk, ale taktiež má podobné tvary, má podobný výskyt a tak ďalej. Toto vidíte napríklad pivné džbány, ktoré boli nájdené práve zanesené do tej podlahy. Ale čo bolo ešte zaujímavšie, je, že máme nielen titul Cementiu, to znamená prospektora, ktorý bol pravdepodobne spojený s meďou alebo s kovmi, ale máme aj priamo dochovanú produkciu medi. To znamená, našli sme priamo ohniská, kde sa tavila meď alebo produkovala meď. Toto je Jeff Newman, ktorý je taký, možno by sme povedať, americký Martin Odler. Pretože určite všetci viete, alebo tí, ktorí z vás chodia dlho, tak viete, že náš Martin Odler, ktorý tiež pracoval na Českom egyptologickom ústave, tak v Abusire spracovával medené nástroje a meď. A to je podobná téma, ktorú sa Jeff Newman zaoberá vlastne v Amerike a v tom týme v EDFu. Ešte, čo vás tu chcem upozorniť, je to, že archeológia už dávno nie je len o tom, že by sa niečo kreslilo alebo fotilo. Veľmi často sa to analyzuje aj vedeckými metódami. To znamená, toto je jeho prenosné XRF, vďaka tomu prístroju je on schopný zanalyzovať presne, aká je to meď a odkiaľ dokonca pochádza. A to, čo vidíte vlastne naľavo, je nielen vlastne samotná medenka, to znamená, z čoho tá meď pochádza predtým, než je vytavená. Zároveň sú tu keramické zlomky. Keď sa vrátime späť, tak to boli vlastne zlomky, ktoré boli často použité. Toto boli tehly, ale ktoré boli zamazané hlinou. Tuto vidíte, že tu sa vlastne tavilo a odlievala sa vlastne tá struska. Ale tu vidíte, že keramika často bola používaná tiež akousi na izoláciu toho ohniska a vidíte na nej práve tiež vytavenú meď. A potom samozrejme máte i strusku, ktorá z toho zostáva. My sme v podstate z EDFu z tej sezóny poslednej z roku 2023 z tej starej ríše mali niekoľko kusov, môžeme povedať 30-40 kusov vlastne od medenky až po strusku. Takže je to úžasný materiál. Takže máme vlastne prepojený niekoľko vecí, pretože máme administratívnu budovu, kde máme pečate, kde vieme, že fungoval nejaký prospektor. Nepoznáme jeho meno, ale vieme, že bol za vlády Jetkara a Isesiho. A potom máme i samotné ohniská, kde bola táto meď tavená. Takže nám to všetko krásne zapadá, ten archeologický výskum. Ďalšia vec, alebo jedna z ďalších vecí, ktorú sme našli, to je taký poklad pre mňa, možno pre vás nie, ale to je niečo, čo sme nazvali Starožišská nárožná pekáreň. A nazvali sme to preto, že vlastne sme našli koncentráciu jednak chlebových foriem. Toto sú typické chlebové formy vlastne konca 5. dynastie a jednak veľkých džbánov, ktoré boli tiež zasadené v podstate do podlahy. A môžete byť prekvapení, prečo niektoré sú vlastne otočené dnom hore a niektoré sú otočené hrdlom dolu. Ja som teraz ten obrázok nedávala, ale ak si niekto z vás spomenie na niektorú moju staršiu prednášku, tak chleba sa piekol vlastne tzv. Nepriamým pečením, kedy sa vlastne ukladali dve chlebové formy proti sebe. To znamená, že do tej spodnej chlebovej formy, do tejto sa často nalialo to cesto, ktoré bolo tekuté a potom sa priklopilo tou hornou. V tých boli niekedy aj úmyselné dierky. Takže toto je len taký zaujímavý doklad toho, že nachádzame i kompletné archeologické situácie, kde sú podlažné vrstvy posledného fungovania toho nejakého priestoru. Toto je napríklad z toho roku, myslím, že toto bolo v roku 2018, kedy som vykopávala jednu z týchto chlebových foriem. A toto sú tiež oni vlastne zasadené do zeme spolu s ďalšími, v tomto prípade to boli teda nádoby. Ono v podstate vždycky, keď nájdete podobnú situáciu, tak sa očistí in situ, musí sa vyfotiť a postupne sa teda vyberá.
Toto už sú chlebové formy po tom, čo sme ich vytiahli. Ako vidíte, nie sú to žiadne krásne archeologické predmety, ale čo je na nich zaujímavé, že dosť často majú tzv. Hrnčiarske značky a jednak zvonka a veľmi často aj vo vnútri. Tie, čo sú označené vo vnútri, by pravdepodobne mohli znamenať to, o akú ide pekárňu. Môžete si to predstaviť ako modernú pekárňu, kde niekedy na chlebe je značka toho, odkiaľ ten chleba kde bol pečený. Zhora to tiež mohol označovať buď pekárňu alebo iného majiteľa. Ešte ďalšia vec, na ktorú veľmi často narážame, tak to sú práve tie, ako som spomínala, ako ste tam videli, obrovské zásobnice, ktoré boli vlastne zasadené priamo do podlahy. Egypťania, pre nás trošku nelogicky, vlastne v Starej ríši ich nádoby nemali ploché dno, boli vždycky vlastne zaoblené alebo špicaté. A pre nás sa to zdá nelogické, pretože tie nádoby vlastne nestoja. Ale nepotrebovali to, pretože oni často tie nádoby zasazovali do zeme. A môžete sa spýtať, na čo ich používali. A v tomto prípade je to veľmi jednoduché zistiť, pretože často tieto nádoby majú v sebe paleobotanické zvyšky. To znamená, často obsahujú zvyšky samotných obilnín, ktoré sa nachádzali. Tie nádoby sú veľmi ťažké, oni sú jednak veľké, niektoré z nich majú dokonca až okolo metra. A tu vidíte, ako toto je Emily Sarazen, čo je archeologička, nedávno dokončila svoj doktorát, tak práve vysypávame obsah jedných z týchto nádob. Niekedy je ten obsah dokonca spálený, ktorý potom vlastne prebieha paleobotanickými analýzami. Toto je Claire Mathiesen, to je inak paleobotanička, ktorá okrem iného spolupracuje i na tej lokalite v Gíze, na tom osídlení v Gíze, ktoré som vám spomínala, kde pracuje Mark Lehner. A ak ste nikdy nemali prednášky o botanike alebo o paleobotanike, tak vlastne ten pôvodný materiál sa často musí buď preosiať, alebo sa preplavuje, aby ten ľahký organický materiál vystúpil nahor. Potom sa teda preosie, rozdelí sa na rôzne veľkosti, na rôzne druhy, ktoré potom ten paleobotanik analyzuje pod mikroskopom. A čo je taká zaujímavosť, ktorú ja som nevedela, je to, že často pre nich je lepšie, ak sú tie zvyšky spálené. Paradoxne viac sa dozvedia zo spálených zvyškov a navyše sa na to dobre dá robiť C14. Takže vďaka tomu my vieme, nielen máme teda datovanie toho priestoru, máme funkciu toho priestoru, ale máme, dajme tomu, aj obsah. To znamená, vieme, že vedľa tej pekárne sa nachádzalo miesto, kde boli zhromažďované obilniny, ktoré práve fungovali na to, že tam sa robil ten chleba samotný. Ale aby ste si nemysleli, že je tam len to samotné sídlisko, tak v 5. dynastii, alebo teda v Starej ríši, ktorú sme si hovorili, že sa nachádzala približne, to osídlenie sa nachádzalo v tejto oblasti, chrám tu vtedy neexistoval, tak tu existovalo aj elitné pohrebisko. A to bolo vlastne pod tým juhovýchodným rohom alebo pod južným rohom Telu, to čo vidíte tu. To, čo tu vidíte vlastne tak to sú dochované zvyšky jednak staroríšskych mastáb, alebo hrobiek, môžeme povedať, relatívne jednoduchých. A tá najväčšia štruktúra, ktorú tu vidíte, je to, čo sme si už spomínali, to je vlastne ten múr, alebo to opevnenie zo Strednej ríše. Tu práve vidíte aj jedného z archeológov alebo z archeologičiek, tak si viete predstaviť aj rozmer týchto pamiatok, že vlastne nie sú tak malé, ako sa zdá. Na nešťastie práve tieto hrobky boli výrazne poškodené, takže určite nejde o žiadne krásne mastaby z oblasti Sakáry alebo Abusíru alebo Gízy. Väčšinou v niektorých prípadoch boli dokonca úplne zničené. Takže to je táto oblasť. Takže ak by sme si mali povedať len niektorých z nich, tak v podstate si môžeme ukázať aspoň tzv. Mastabu Posener. Tu odkryla francúzska expedícia okolo toho roku na začiatku 20. storočia. A aj keď tie predmety vlastne z nej nie sú príliš krásne, tak si môžete všimnúť, alebo teda tie predmety sa nezachovali, tak vidíte, že šlo o pomerne veľkú hrobku,
Ona na tom pláne je vlastne tu, jediná kamenná vlastne zachovaná. Šlo o pomerne veľkú hrobku, ktorá mala 2 šachty a tam boli dochované teda pohrebné komory, kde boli dokonca sarkofágy. A vidíte, že zomrelý mal obrovské množstvo predmetov, čo boli väčšinou nádobky. Okrem iného tu bola krásna, vyzerá drevená podhlavnička a toto bolo libačné náčinie, to znamená náčinie, ktoré bolo používané na očistu alebo na rituálnu očistu pri kultoch. A to bolo väčšinou práve z medi. My ich poznáme, podobné krásne nádoby poznáme napríklad z Abusíru alebo aj z Gízy. A u týchto nádobiek šlo spravidla o kozmetické nádobky, ktoré boli menšieho rozsahu a boli z rôznych vzácnych kameňov, prípadne v tejto dobe z vápenca alebo z alabastru. Taká tá najvýznamnejšia hrobka, ktorá je najznámejšia, je vlastne mastaba guvernéra Isiho. Tá bola vlastne odkrytá v 20. 30. rokoch tými francúzsko-poľskými archeológmi. A čo je zaujímavé, že vlastne vďaka týmto nepravým dverám, toto boli pamiatky, ktoré sa na základe výmeny archeologickej mohli dostať mimo Egypta. Asi viete, že do 80. rokov bolo dovolené vyviesť určitú časť nálezov mimo Egypt. Vďaka tomu aj my máme obrovské množstvo predmetov vlastne v Náprstkovom múzeu v Prahe. Tak tieto sa momentálne nachádzajú v Archeologickom múzeu vo Varšave, ak by to niekoho z vás zaujímalo. Ten kameň nie je nejak kvalitný, pretože ide o lokálny pieskovec, takže ani tá výzdoba, ani ten kameň nie je príliš kvalitný. Ale čo je zaujímavé, my vieme podľa jeho autobiografie, že vlastne Isi začal svoju kariéru v Memfide. To znamená, on nepochádzal z oblasti Edfu, ale vlastne pochádzal z oblasti Memfidy. A to za vlády Džedkareja Isesiho. To znamená, máme opäť prepojenie. Máme osídlenie z obdobia 5. dynastie. A zároveň máme nekropolu, ktorá je presne z toho istého obdobia. A vieme, že Isi fungoval, alebo teda Isi začal kariéru za Džedkareja Isesiho, ale vlastne bol guvernérom až do vlády Venisa na konci 5. dynastie. Dokonca jedna je z jeho pamiatok, to je táto krásna nádobka, menuje panovníka Tetiho. Okrem iného vieme aj to, že v hrobke bola pochovaná jeho manželka, tá sa volá Seš Sešet. A Isi bol vlastne po svojej smrti zbožtený, to je taká zvláštnosť. A v okolí jeho hrobky bolo nájdené obrovské množstvo votívnych stél z neskoršej doby. Ešte, čo je také prepojenie s kultom boha Hora, je to, že 2 céry Isiho majú mená, ktoré v sebe majú vlastne súčasť Horovho mena. Jedna sa volala Sadhator, čo je vlastne dcéra Hora, a druhá sa volá Nisahor, patriaca Horovi. Ďalšia hrobka, alebo posledná hrobka, ktorú vám ukážem, nie je vôbec dochovaná. Je to vlastne mastaba guvernéra Kara. To bol syn Isiho a bol nazývaný Pepinefer. A je to v podstate nesmierne zaujímavá hrobka, pretože tá bola odkrytá ako prvá. Tá bola odkrytá v roku 1912 a vďaka nej vlastne začal ten archeologický výskum, pretože jeho stéla bola objavená, bola nesmierne zaujímavá. On bol nomarchom za vlády Pepiho I. až Mérenrea. Opäť poznáme celú jeho kariéru, všetky jeho tituly, ktoré vlastne za svoj život podnik, alebo ktoré za svoj život niesol. A vďaka nej Francúzi alebo francúzsky ústav začal mať záujem o vykopanie ďalších hrobiek. Ešte čo je zaujímavé, že on priamo vo svojej hrobke zmieňuje Hora z Behdetu. To znamená, že my vieme, že z tej pamiatky Džosera z 3. dynastie vieme, že existovala svetiňa boha Hora, alebo svetiňa, povedzme, svetiňa v Behdete. A z tej 5. dynastie my priamo vieme, že už v 5. dynastii a v 6. dynastie existoval kult boha Hora v Edfu. Čo je teda fascinujúce, pretože to znamená, že to bol kult, ktorý naozaj pretrval 3000 ročia. A on v podstate nasledoval svojho otca, kedy sa stal guvernérom Edfu. To by teda bolo všetko k tomu najstaršiemu známemu obdobiu. A teraz už prejdeme na také menšie známe obdobia. Určite všetci
alebo teda určite všetci nepoznáte prvé prechodné obdobie, alebo prvú prechodnú dobu, pretože je považovaná za menej zaujímavú. To bolo vlastne obdobie po vláde, niekedy sa to dáva po vláde Pepiho II., niekedy sa to dáva až do vlastne 8. 9. dynastie, kedy došlo k decentralizácii. To znamená, už nie je centrálna vláda v Memfide, ale rozdeľuje sa to na jednotlivé oblasti a nómy. Ale čo je nesmierne zaujímavé, je to, že práve z tohto obdobia máme v Edfu dochované obrovské mestské hradby. To, čo tu vidíte, je vlastne niekoľko hradieb za sebou, pretože oni ich stavali v rôznych fázach a vlastne ich pridávali za seba. Takže oni v tej finálnej podobe mali hrúbku až 6 metrov. A toto máme nepriamo dochované aj v iných pamiatkách, pretože napríklad v Moale, v hrobkách v Moale, nedaleko Luxoru, sú zmieňované mnohé vojenské nepokoje z tejto doby, z prvej prechodnej doby. Takže je zjavné, že mesto sa jednak obrovsky rozšírilo, pretože tu nemáme vlastne žiadne doklady Starej ríše. Takže v prvej prechodnej dobe došlo k rozšíreniu mesta a jednak mali potrebu to mesto opevniť. Čo je taká zaujímavosť, toto bolo inak fotené. Americká expedícia, myslím, že to bolo v roku 2016, vyčistili 70 metrov oblasti toho rohu opevnenia, aby zistili jednotlivé vrstvy. A vlastne prišli na to, že v prvej prechodnej dobe boli postavené dva rôzne obvodné múry za sebou, ktoré potom boli ešte spevnené a rozšírené v strednej ríši. Takže vieme o tom, že to opevnenie fungovalo po veľmi dlhú dobu. Ešte čo je zaujímavosťou, že vlastne vo vnútornej časti v tejto dobe, v prvej prechodnej dobe, existovali zvyšky osídlenia a to, čo tu vidíte, tie kruhové stavby, tak to sú sípky, silá, o ktorých si za chvíľku ešte budeme hovoriť. Ale to, čo je zaujímavšie, je vlastne stredná ríša až druhá prechodná doba. To je takzvaná zóna 1. Tam bol objavený takzvaný palác alebo rezidencia guvernéra, nazvime to skôr rezidenciou, kde boli dve veľké stĺpové haly. Jednak to bola severná a južná. Tam vidíte dve kresby vedľa nad sebou, takže zatiaľ ignorujte tieto kruhové stavby. To, čo tu vidíte, sú vlastne tieto dve haly. To, čo vidíte tu, sú zachované pätky stĺpov, ktoré boli pravdepodobne samé o sebe drevené. Je vidieť, že stavba pravdepodobne pokračovala ďalej na východ a vlastne na sever, alebo teda na východ a na sever, kde je pod telom, takže nie je dochovaná. V tejto časti boli samotné stĺpové pätky dochované a v iných častiach boli vybraté. Takže my vieme, že toto boli veľké hypostelové haly, ktoré určite neboli obyčajným príbytkom obyčajných ľudí. Od začiatku sa vedelo, že to muselo byť veľmi dôležité veľké miesto. Ale k tej funkcii nám vlastne viac povedali až nálezy, ktoré sa tam nachádzali. Inak, čo sa týka rozmerov, tak vlastne tá južná hala mala 9x12 metrov a nachádzalo sa tam minimálne 16 stĺpov. A čoho tam bolo najvidených najviac? Bolo 1400 pečatí. Opäť to sú tie malé zvyšky vlastne a ten rozsah bol vlastne od Amenhemeta III. Sobekhotepa IV. To znamená obdobie Strednej ríše, 13. dynastia. Zároveň tam boli mená a tituly úradníkov, ako napríklad guvernér Edfu. Ale najväčší počet tam bol vlastne 41 pečatí panovníka Chajána. To bolo z ranej 15. dynastii. A môžete si povedať, toto sú vlastne tie pečate panovníka Chajána z 15. dynastie. Oni boli nájdené v jednotlivých zlomkov, ako hovorím 41. To je inak panovník, ktorý do tejto doby bol pomerne v egyptských dejinách málo známy. Takže obrovská vrstva, ktorá vlastne mala dochované jeho spomienky alebo jeho pečate alebo fungovanie z jeho doby je veľmi, veľmi nezvyčajná. Podobne dochované sú len vrstvy v Tel Debe. A môžete sa spýtať, prečo sú vlastne tieto pečate a otisky pečatí dôležité.
A to je preto, že nám hovoria mnoho informácií. Oni sa zdajú veľmi jednoduché, veľmi vlastne škaredé, ale vypovedajú o obrovskom množstve vecí. Pretože, ako som povedala, na nich sú priame informácie. To znamená, za akého panovníka tá vec bola zapečatená, kto ju pečatil. Niekedy je tam meno priamo toho úradníka. Ale zároveň na druhej strane sa dozvedáme o tom, čo bolo zapečatené. Pretože veľmi často je tam otisk toho predmetu, ktorý bol zapečatený. A to sú buď vrecia, alebo sú to rôzne košíky a niekedy sú to vlastne nádoby, ktoré boli tiež uzavreté buď nejakou látkou alebo nejakou kožou. A potom už úplne samostatná kategória sú samozrejme hlinené zátky, ktoré mali úplne iné veľké pečate alebo otisky pečatí. To znamená, že my sme schopní sa z tohto dozvedieť veľmi veľa informácií. Hlavne o tom materiále samotnom. Takže napriek tomu, že pre bežného človeka sú pečate nesmierne fádne, tak archeológovia sú z nich nesmierne šťastní. Ja viem, že raz som videla prednášku Nadine, kde práve porovnávala šťastie archeológa, keď nájde pečať, a šťastie archeológa, keď nájde nejakú vzácnu vec. Pretože vzácna vec vždy znamená problém. Jednak to znamená, že príde veľa inšpektorov, ktorí vás budú kontrolovať a budú na vás dávať pozor. A zároveň tam je hrozba toho, že vás niekto bude chcieť vykradnúť tú lokalitu, ak nie je dobre strážená. Zatiaľ, čo o pečate nemá nikto záujem, len my, pretože my chceme tie čriepky tej mozaiky, tej histórie, kde budeme vedieť, že panovník Chaján za jeho doby Edfu prekvítalo a bolo tam obrovské administratívne centrum, kde práve zbierali rôzne drahé kamene a kovy. Takže my máme práve šťastie z takto drobných predmetov. Ale čo je zaujímavé, že práve tento palác alebo tá rezidencia guvernéra, ktorá bola teda identifikovaná, jej jednotlivé vrstvy, ja nechcem zachádzať do podrobností, tam bolo nájdených vlastne, mám pocit, 20 podlažných vrstiev, takže je presne zrekonštruované od obdobia 12. 13. dynastie až do vlastne 17. dynastie. Tak my vieme, že v určitej fázi bola tá rezidencia guvernéra opustená. To je vlastne tá stavba, ktorú vidíte tu. A vidíte tam tie niekedy povytrhané, niekedy zachované a niekedy povytrhané pätky stĺpov. Tak v 17. dynastii na nej bol postavený obrovský komplex týchto stavieb, čo sú vlastne sípky. A podľa ich rozsahu a rozmerov je zjavné, že nešlo o nejaké sípky najbohatšieho človeka Edfu, ale pravdepodobne o centrálne sípky, ktoré boli zamýšlené pre celé to mesto. Tie sípky vlastne ešte v súčasnej podobe sú krásne dochované. Tu napríklad vidíte, že často boli zamazané hlinou zvonka. Inak ako vyzerali? Toto je najväčšia z nich, jedna z najväčších. Tu vidíte, že na vonkajší priemer mali vlastne 6,4 metra, takže skutočne obrovské. Tam sa predpokladá, že výšku mali okolo 2,6 metrov. Takisto sa vie, boli zachované približne len do tejto výšky, ale vie sa o tom, že ich základ bol vlastne z 2 radov tehiel, ktorý sa potom zužoval a mali vlastne akýsi kopulovitú podobu. Ešte čo sa vie, že že vlastne v dolnej alebo v strednej úrovni často bol vchod do týchto jednotlivých sípok. Tu vidíte fotku, kde krásne vidíte jednak tú úroveň tej pôvodnej rezidencie guvernéra alebo administratívneho centra, kde boli všetky tie pečate a nad nimi boli tie sípky. A tiež sa môžete pýtať, a je pod tým Stará ríša? Takmer určite hej, ale v tomto prípade je veľmi nepravdepodobné, že by niekto mal záujem odstrániť túto krásnu archeologickú situáciu, aby sa dostal vlastne k tej Starej ríši. Takže ak si predstavíte tel, tak je veľmi možné, že v tejto časti, ktorá ešte nebola vykopaná, tu napríklad vidíte krásne jednotlivé vrstvy, tu vidíte nádherné vlastne tie kultúrne vrstvy, o ktorých hovoríme, tak je dosť možné, že táto časť bude odkopaná, ale v tejto časti vlastne zostaneme, to znamená najhlbšie, kde sa dostali. Tu vidíte jednu sondu, ktorú podnikli. Tak vlastne najhlbšie je teda tá 12. dynastia. A ešte čo je zaujímavé je to, že
vie sa aj o období, kedy tie sípky prestali fungovať. To znamená, že my vieme, že fungovali v 17. dynastii a potom vieme, že na začiatku 18. dynastie, na začiatku vlastne, alebo teda v Novej ríši, tieto sípky boli opustené z neznámeho dôvodu, pretože tam začali vlastne hádzať odpad. A pre nich to, čo je odpad, sú často pre nás poklady, pretože jednak sú to opäť pečate, jednak sú to ďalšie predmety, veľmi často keramika, ktorá má v sebe ďalšie paleobotanické odpadky. Ešte len, aby som ukázala, tak toto sú vlastne podoby sípok. To znamená, že my vieme zrekonštruovať, ako tie sípky vyzerali na základe priamo dokladov. Toto sú vyobrazené jednak v starej a strednej ríši, kedy vidíte, že sípky mohli mať vlastne vstupy z dola, ale veľmi často sa jak naplňali, tak potom vlastne aj vyberali z hora. A toto je jedna z opustených sípok, jedna z najväčších, Silo 303, kde potom bolo veľké množstvo, tu vidíte jednak tie vytrhnuté vlastne pätky stĺpov z tej strednej ríše. Tu vidíte dve zachované, kde je zjavné, že sa k ním už nedostali. A to znamená, to je približne tá 13. dynastia. A po opustení toho síla tu bola jednak veľké množstvo rozbitej keramiky. A jednak tu boli teda tie keramické závažia. To znamená, že opäť nedaleko musela byť nejaká dielňa. Ale čo ešte veľmi často nachádzame, je tam približne 40-41 takýchto podobných sošiek. Veľmi často ide o sošky žien, po prípade sošky žien s deťmi. Takže sa zdá, že ide väčšinou o akési ochranné apotropaické sošky, ktoré mali ochraňovať ženy pri pôrode, ženy a deti vlastne pred pôrodom. Tu napríklad vidíte krásne, že žena nesie na chrbte dieťa a má dosť taký zvláštny postoj, pretože ho drží nejak takto. Takže týchto bolo nájdených niekoľko a sú krásne prepojené, pretože podobné sošky boli nájdené nielen v tejto oblasti týchto síl, ale v podstate aj v oblasti nekropole. Takže vieme, že fungovali v rovnakej dobe. Čo sa týka Novej ríše, tak tam vlastne začal výskum len pomerne nedávno. Takže vie sa len, že tam fungoval nejaký dom, kde pravdepodobne bol lokálny kult. Ak by ste si priestorovo chceli predstaviť, tak vlastne tu pod úrovňou napravo sa nachádzajú tie sípky a v tejto oblasti je veľký dom, ktorý mal stopy nejakého domáceho kultu. Ale ide o výskum, ktorý prebieha, nie sú z neho ešte žiadne finálne výsledky. A teraz by som vám len chcela ukázať vlastne trošku o tom výskume samotnom, aby sme nehovorili len o vede a stratigrafii a podobne, aby ste si vedeli predstaviť, ako to vlastne všetko funguje. Toto je fotka asi, mám pocit, že ešte pred začatím výskumu, to znamená okolo roku 2012, pretože tu už ešte tie sípky, tá oblasť sípok nie je odkopaná. A toto je oblasť, kde sa kope v súčasnosti. To je teda tá Nová ríša. Ale chcem, aby ste si všimli hlavne túto oblasť, ktorá je ešte úplne prázdna. Pretože toto je jej podoba v súčasnosti. Kedy tam máme tzv. Pottery yard, alebo ja to nazývam keramické kráľovstvo. Pretože máme toľko keramiky. Keramika je vlastne na osídlení najväčší, 99,5% všetkých nálezov je keramika. A vy ju nemáte kde uskladniť. To znamená, tie najdôležitejšie nálezy uskladňujeme. Ja vám za chvíľku ukážem, kde. Je to trošku také zaujímavé a dobrodružné, ale všetky z tzv. Odpadných vrstiev alebo vyrovnávajúcich vrstiev, čo sú tie najhrubšie vrstvy, často majú vlastne na hrúbku niekoľko centimetrov, 20-30 centimetrov, tak tieto všetky sa uskladňujú vlastne vonku, kde sú vytvorené takéto, dá sa povedať, takáto jednotlivé ohrádky, kde sú zakopané, vy ich nevidíte, ale vždycky sú tam vlastne popisky. Tuto napríklad vidíte aj kamene, ktoré boli používané na obilniny. A podobne tu vidíte veľké množstvo pivných džbánov, chlebových foriem v tejto časti a tak ďalej. Takže toto je naše skladisko menej dôležitej keramiky.
A ešte, aby ste videli, toto je na nešťastie fotka z telefónu, ale vďaka tomu, že sme veľmi ďaleko od ľudí, tak tam mám takýchto krásnych návštevníkov. Toto bol ten môj archeologický stán v sezóne 2018, kedy vždycky ráno, než sa začal výskum, pretože my sme prišli o 6 ráno alebo pred 6 ráno, tak som mala vždycky návštevníka, túto krásnu líštičku, ktorá vždycky ma chvíľku pozorovala a potom teda odišla. Ale vždycky som z nej mala obrovskú radosť, pretože sa tam potulovala v zadnej časti toho osídlenia. Takže tá práca niekedy zahŕňa aj veľmi mnoho zvierat. My inak pracujeme veľmi často v stanoch. A to jednak z toho dôvodu, že bude tam teplo alebo je tam zima. Paradoxne by vás prekvapilo, aká zima dokáže byť v tomto čase v zime, teda cez ráno alebo v noci v Egypte. Ale jednak z toho dôvodu, že tie nálezy sú niekedy veľmi malé a je tam veterno. Takže napríklad toto je Saša Rawhead, ktorá pracuje na zoologických alebo archeolozoologických pamiatkách. To znamená, že ona študuje, aké všetky zvieratá boli dochované, čo všetko vieme povedať o strave, čím sa živili. Boli to ryby, tam je prekvapujúce, pretože často sa ukazuje, že vlastne napriek tomu, že my nemáme v ikonografii dochované prasa, alebo nikdy nie je spomínané, tak je dochované v archeologických pozostatkoch. Takže my vieme, že prasa bolo jedené, sú na ňom dokonca aj stopy buď orezávania alebo pálenie, takže vieme, že bolo konzumované, ale nie je nikdy spomínané. Takže to je taká zaujímavosť kultová, že vlastne sa mu vyhýbali. A nenájdete ho na žiadnom reliefe, čo je zvláštne, pretože Egypťania inak zobrazovali úplne všetko. Tam máte hrobky, kde máte vyslovene zoologickú encyklopédiu, kde môžete ísť a naša zoologička, alebo teda aj Saša, sú schopní rozpoznať jednotlivé druhy rýb alebo jednotlivé druhy husí. Že to nie je len všeobecne husa, ale priamo sa dá spoznať husa akého druhu. Takže ona je schopná rozpoznať jednak, aké tam boli živočíchy, jednak vie poznať, koľko tam bolo jednak druhov, jednak vie, koľko jedincov. To znamená, v tomto dome sa živili hlavne rybami. V tomto dome sa živili hlavne týmto. Takže aj to dokáže rozpoznať. Toto je náš odborník na pevnosti, Oren Siegel. Takže tam, čo ste videli, to opevnenie z tej prvej prechodnej doby, tak to bolo vlastne čistené hlavne kvôli nemu, on bol za to zodpovedný, pretože jeho dizertačná práca pozostávala práve v študovaní toho, ako sa vyvíjalo opevnenie a aké malo jednotlivé fázy a aké technológie boli na to použité. A tu vzadu je Aaron de Souza, ktorý je odborníkom na nubijskú keramiku. V súčasnosti tie týmy sú strašne internacionálne. Pretože v súčasnosti už v Egypte nezáleží na tom, kdo je odkiaľ, skôr kdo čo študuje. To znamená, že napríklad Saša je Američanka, aj Oren, ale Aaron je Austrálčan, máme tam Kanaďanov, máme tam teda Francúzsku, máme tam mňa a máme tam Nemcov. Takže je to veľmi medzinárodný tím a napríklad len keramológov máme 4, pretože každý robí iné obdobie. Takže ja robím starú ríšu a prvé prechodné obdobie, Aaron robí nubijskú keramiku, pretože i vďaka tomu, že sa nachádzame takto na juhu, tak tam máme obrovské množstvo importov. Jednak zo Syro-Palestíny, čo zase robí iná kolegyňa, a jednak teda z juhu, z Núbie. Takže my sme schopní aj vďaka tomu vysledovať, ako fungovali všetky tie cesty, ktoré som vám spomínala. To znamená, vieme, že dovážali meď z východu, pretože tá bola dovážaná vlastne zo Sinaja v tomto období. A vieme, že existoval teda aj obchod, ktorý smeroval z juhu. Inak to prostredie je nádherné, pretože tu vidíte ten samotný tel prekopaný, o ktorom hovorím. A my pracujeme jednak v stanoch a keramika je väčšinou uskladňovaná vonku. Tu práve vidíte Orena a Arona, ktorí mi na konci expedície pomáhali vlastne s triedením a zbalením keramiky. Aby ste si vedeli predstaviť, ako to vyzerá. Tu vidíte, že niektoré nádoby sú dokonca zachované pomerne v kuse. Tu vidíte napríklad misu, ktorá mala výlevku, to znamená, bola tiež používaná na vylievanie nejakej tekutiny, s čím sa bežne stretávame. A jedna z tých veľkých zásobníc. A tu je vlastne riaditeľka výskumu Nadine, ktorá dokumentuje práve tie maličké pečate. A
Keramika vlastne, keď ju vyzbierate, toto je jeden kontext, tak robotníci ju vlastne musia, väčšinou u nás sa všetka, alebo teda vetvu sa všetka umýva, úplne všetka, aby na ne bolo vidieť čo najviac. A potom ju vlastne roztriedím na jednotlivé triedy. Vy pravdepodobne z tejto zmeti nebudete príliš vedieť, ale toto je všetko hrubá keramika, pričom toto sú zvyšky pivných džbánov, toto sú chlebové formy. Nám to pomáha, k čomu vlastne ten priestor čo tam fungovalo, k čomu vlastne bol určený. A v niektorých prípadoch máme i zlomky krásnej keramiky, toto je napríklad tzv. Mejdúmska miska, tak to ju nazval vlastne Petri. Tá je výborným prostriedkom pre datovanie a niekedy tam máme i nepriamé doklady a toto je napríklad pečať, taký ten hríbik, ako to známe, tak si to musíte predstaviť, že ten sa používal na uzavretie vlastne nádoby. To, čo vidíte tu, je otisk hrdla tej nádoby. Takže podľa nej vieme, že tam musela byť nejaká zásobnica alebo pivný džbán a v lepšom prípade je na jej povrchu nejaký pečatný otisk. V tomto prípade teda nebol. Ešte taká zaujímavosť, čo som sem nedala, ale ma to napadá teraz, že tieto mejdumské misy v praktickom živote mali také zvláštne použitie. A keď pôjdete niekedy okolo nejakej scény podrezávania dobytka, tak si všimnite, ja som ten snímok nedávala, že práve tam dávajú túto typickú karinovanú misku, držia pod hrdlom toho dobytka, alebo teda tej kravy, alebo toho býka, keď ho podrezávajú. Takže okrem toho, že to bol významná nádoba v pohrebnom kulte, tak bola i prakticky využívaná a vieme to z tej ikonografie. Inak toto je len pre zaujímavosť, čo všetko vlastne človek potrebuje na spracovávanie keramiky. Nie je to teda len tužka a pero. A toto je len i to, že niekedy sme už unavení, takže toto je šupléra, z ktorej sme urobili Kaleposaura ceramika. Pretože kalipers sa po anglicky povie teda šupléra, takže nám požiera vlastne tú keramiku, ten náš saurus. Inak toto je už po tom, čo teda je keramika vytriedená. My pracujeme tesne pod chrámom, čo je krásne, pretože máme nádherný výhľad na ten pilón. Za chvíľku vám ukážem, čo všetko môžeme pozorovať. V niektorých prípadoch sú tie nádoby dokonca dochované i kompletne. A najdôležitejšia je samozrejme tá dokumentácia. Tam nepôjdem do podrobností. V tej starej ríši, čo je dôležité, je zaznamenať, ako nádoba bola vyrobená. To znamená nie len ten tvar, ale i vlastne technológiu, ako boli spojené jednotlivé časti, ako boli uhladzované a podobne. Toto je práve tá jedna z nádobiek, ktorú som vám ukazovala s tou výlevkou, ktorá mohla byť tiež použitá vlastne v domestikovalnom. Áno, a toto je veľmi dôležitá súčasť nášho života. To sú naši psíkovia. Áno, my sme mali vlastne 3 šteniatka tú poslednú sezónu a toto bola vlastne naša najobľúbenejšia kočka, ktorá veľmi rada sedávala pod našim stolíkom, alebo teda pod môjim keramickým stolíkom a robila mi spoločnosť. My sme im vždycky dávali jedlo, sme im kúpili granule a potom sme dali peniaze gafírom, aby vlastne ich ďalej krmili, keď sme odišli. Takže dúfam, že naďalej prežili. Tuto je len pár prípadov, aby ste vedeli, že archeológia v súčasnosti už nie je teda len o tom kreslení, ale že sa robia aj priamo v teréne rôzne analýzy, alebo teda teoretické analýzy, pretože tie skutočné chemické a C14 sú veľmi obťažné v Egypte. Ale je povolené dovážať rôzne prístroje, ako sú mikroskopy a podobne. A toto je práve 3D skenovanie napríklad pečatného valčeku. Tu, čo robím ja, tak to je vlastne analýza, alebo teda sledovanie lupou keramického materiálu, takzvaným Dinolight. To je malý mikroskop, ktorý je prepojený priamo s počítačom, kde potom môžete hneď robiť fotky. Toto sú odštepy jednotlivej zaujímavej keramiky, kde my môžeme študovať, aké sú vlastne jednotlivé komponenty tej hrnčiny, ako to nazývame, že tie hrubšie materiály, ako sú chlebové formy a pivné džbány, majú veľa organiky a potom ďalšie nádoby majú veľa anorganiky. A môžeme napríklad sledovať, či ten materiál pochádza od niekadiaľ inakadiaľ. To znamená z oblasti Núbie alebo z oblasti Syropalestíny.
A naša kolegyňa Mary Ownby dokonca dokáže vysledovať presne oblasť Syropalestíny, odkiaľ to pochádza, napríklad oblasť Haify a tak ďalej. Ale to by bolo o Edfu, teda o tom tele. A teraz si povieme, už len trošku v krátkosti, si povieme niečo o chráme. Takže ja vám poviem skôr zaujímavosti, pretože v tom chráme predpokladám, že ste vlastne všetci boli, alebo väčšina z vás bola. A sú to veci, ktoré si môžete dohľadať, takže ja vám poviem skôr také zaujímavosti. On je vlastne dlhý 140 metrov a má celkovú plochu 7000 metrov štvorcových, čo je teda obrovské. A bol stavaný vlastne 180 rokov, čo je tiež taká zvláštnosť a zaujímavosť. Túto fotku som vám dala schválne, pretože tu vidíte nie len ten chrám hlavný, ale i ten chrám zrodenia, o ktorom sa budeme baviť neskôr, to tzv. Mamisy. A to, čo tu vidíte, je teda celkový plán. A čo je taká zaujímavosť, čo je vlastne najdôležitejšie, je to, že ten chrám sa postupne, ako prechádzate do tých vnútorných priestorov, tak si môžete všimnúť, že podlaha sa zvyšuje a strop sa znižuje. Pretože vlastne ten najdôležitejší kultový priestor, tam, kde je umiestnená socha Boha Hora, má byť vlastne akýmsi tajomným priestorom. To je tu. Takže to je taký najdôležitejšia súčasť. Čo sa týka pilónu, tak ten bol dokončený až v poslednej fázi, to znamená je vlastne najmladší za Ptolemaja 12. a má výšku 36 metrov. Čo je taká zaujímavosť, že uprostred sa pôvodne nachádzali dvere, to boli dvere z libanonského cédru, ktoré samozrejme už nie sú dochované. A tie boli inštalované úplne posledné, a to vlastne až po druhej inaugurácii, až v roku 57. A toto určite všetci viete, že pred tým chrámom stáli vlastne veľké stožiare, na ktorých bola vlajka, ktorá ako hieroglyfická značka vlastne označuje Boha. Je to zdobené charakteristickými ikonografickými symbolickými vyobrazeniami, pretože panovník, ktorý poráža nepriateľom, je zároveň apotropaický symbol. To znamená, je to predchádzanie alebo zabrazňovanie síl chaosu, dá sa povedať. To, čo je vlastne nesmierne krásne, sú sochy Boha Hora. Ono sú dohromady 4, pretože sa nachádzajú jak pred tým pilónom, tak vlastne vo vnútri. A každá z nich bola vytesená z jedného kusu granitu. Takže sú nesmierne krásne. A veľa ľudí sa pýta, a čo teda sokol? Nachádzajú sa ešte v súčasnosti sokolovia? Tak áno, naozaj sa nachádzajú. Samozrejme je veľmi ťažké ich vyfotiť. Toto bolo len z telefónu. Ale majú vlastne veľmi často sídlia v tých najvyšších priestoroch toho pilónu. Takže niekedy si všetci dáme vedieť, že poletuje práve nejaký ten Horus a vyfotíme si ho. Takže Horus je tam stále prítomný. Ale taká menej zaujímavá, alebo teda menej známa vec je tá, že tie pilóny sú vlastne z časti vo vnútri prázdne, alebo teda, že v spodnej časti sa nachádzajú sklady, to si hneď ukážeme. A po stranách vlastne je schodisko, ktorým sa jednak vystupovalo na túto strednú časť, kde bola prezentácia tej sochy a prezentácia živého hora, o tej si ešte povieme, a jednak na strechu toho chrámu. Ale my vlastne priamo používame tie skladičné priestory. Ako som vám spomenula, tak časť nálezov ukladáme do toho keramického dvora, ale časť nálezov, ktorá je dôležitejšia, ukladáme vlastne do tých skladičných priestorov. Čo sa týka tých vnútorných priestorov, aby som to trošku urýchlila, tak tam sa vlastne prechádza do otvoreného dvora. A ten je hlavne zaujímavý tým, čo je na ňom vyobrazené, pretože je tam vlastne spodobnené, alebo je to charakteristické akousi oslavou, lebo tam boli rôzne oslavy. Jednak oslavy Festival žijúceho hora, ktorý bol spojený s tým pilónom, kedy vlastne jednak bola vynesená socha Boha Hora na tú terasu, o ktorej sme si hovorili, a jednak z vedľajšieho chrámu, ktorý bol chrámom živého Boha Hora, kde chovali skutočných sokolov. Jeden z nich bol vždy vybratý, podobne ako to boli u Apidov v Sakáre. Jeden z nich bol vybratý a ten bol prezentovaný vlastne ako živá podoba Hora v rámci toho festivalu.
Tak v tejto oblasti vlastne toho nádvoria, tam bol iný festival a to bol Sviatok radostného spojenia, aby sme to mohli nazývať. A to bol sviatok, ktorý bol spojený s oslavou bohyne Háthory v Dendére. Pretože šlo vlastne o akési manželstvo, symbolické manželstvo dvoch božstiev. Kedy my vidíme, že vlastne je to aj vyobrazené na tých stenách, takže ak tam na budúce pôjdete, tak si tam môžete všimnúť, kedy bohyňa Háthora, ktorú sme schopní vlastne identifikovať podľa výzdoby tej jej bárky, tak socha bohyne Háthory bola v ten prvý deň, ten sviatok trval 15 dní, bola vlastne naložená do tohto naosu, prenesená na túto bárku, ktorý bol prenesený na ďalšiu bárku, ktorá plavila sa do Edfu. V Edfu došlo k rituálnemu spojeniu týchto dvoch božstiev, spolu oslavovali. Čo vieme z písomných prameňov, že vlastne to bol veľmi ľudový sviatok. To znamená, že boli tam mnohé veci, ktoré by sme dnes, ktoré boli spojené nielen s týmito božstvami. To znamená, vieme, že bežní Egypťania v rámci tohto sviatku oslavovali jedlom, oslavovali pitím, ale napríklad aj chodili na pohrebiská svojich zomrelých príbuzných. Takže to bol veľmi, dá sa povedať, bola to veľmi široká oslava. A ten 14. deň Háthora vlastne opustila Edfu a vrátila sa späť do Dendery, takže to bolo veľmi krátke manželstvo. Asi preto tak dlho vydržalo. A vedci sa vlastne pokúsili na základe toho, že my máme vlastne jak vyobrazenia tej bárky Háthory, tak vlastne vyobrazenia bárky boha Hora. Tak vlastne sa počítačovo pokúsili zrekonštruovať, ako tá bárka vyzerala. Ja som povedala, že vo vnútri sa nachádza vlastne tá socha bohyne, ktorá bola skrytá, ktorá sa vynášala len v ten nejaký okamih toho sviatku. Bola uložená na tú posvetnú bárku, ktorá bola potom uložená na reálnu bárku, ktorá bola určená k tomu prevozu. To stĺpové nádvorie vlastne bolo postavené za Ptolemaja 12. a má 32 stĺpov. Čo je zaujímavé, že na východ od neho boli nájdené tie najstaršie zmienky, ktoré som spomínala. Že jednak je tam monumentálny vstup z Ramesovskej doby, je tam napríklad zaznamenaný Rames III, ale pod podlahou boli objavené bloky, ktoré boli druhotne použité vlastne s menami Džehutyho z 13. dynastie, alebo aj Psametika z 26. dynastie. To znamená, že šlo o rôzne obdobia, dokonca aj z kušickej doby. Tu len by ste si vedeli predstaviť, že v súčasnosti sa tých farieb dochovalo vo výzdobe veľmi málo. Tu šlo často o kompozitné stĺpy, kompozitnú výzdobu, kde vidíte pozostatky vlastne jak červenej, tak okrovej a čiernej farby. Inak to vnútro je veľmi charakteristické tým, že ako som to už spomínala, je veľmi silne poškodené dymom a začiernené. Tam bola dlho diskusia vlastne, kedy k tomu došlo. Mohlo to byť vlastne v akomkoľvek časovom rozptyle. Ako sme si ukazovali, ten chrám bol vlastne zasypaný v podstate až do toho roku 1860, až do tejto úrovne. Takže tým je logické, že začiernené, ak tam niekto žil a robil ohne, takže to nemuselo byť úmyselné, ale vlastne to bolo bežnou činnosťou. Čo je takou zaujímavosťou tejto oblasti, že sú tam dve miestnosti, nesmierne zvláštne. Toto je inak časť výzdoby, to je typická časť výzdoby stropu, kde je Nechbeta a Vádžeta, dve bohyne ochranné. A tu vidíte napríklad kráľa a kráľovnu, ktorí ho obetujú pred rôznymi božstvami. Ale také dve zaujímavé stavby alebo miestnosti, ktoré sa tu nachádzajú, ja vám podrobnejšie poviem len o tejto, je Dom kníh, takzvaný Dom kníh. On je priamo nazvaný ako Per Medjat en Hor, to znamená, vieme o ňom, že je to Dom kníh boha Hora. A čo je tam zaujímavé, že priamo menuje zoznam niekoľkých kníh, takže my vieme, že to bolo miesto, kde zhromažďovali nejaké zvitky. Ja vám prečítam, aké knihy alebo aké zvitky tam boli skladované. Napríklad kniha vykonávania kultu. Oni sú vlastne samé o sebe vypovedajú. Potom poznanie všetkých tajných foriem Boha. Poznanie pravidelného návratu hviezd, to znamená, venovali sa astronómii, čo je pochopiteľné. Kniha na zahnanie démonov a odpudenie krokodílov. To znamená,
Áno, krokodíl bol démon, za chvíľku si o tom povieme. Kniha magickej ochrany kráľa v jeho paláci a formula pre zahnanie zlého oka. To evil eye, zlé oko, je vlastne vec, ktorá stále funguje vlastne v aj modernom Egypte a často ju budete vidieť. Takže to je len taká zaujímavosť. Inak, ak by ste si chceli predstaviť, tak vlastne tie zvitky boli veľmi často skladované v rôznych skrinkách. To znamená, boli presne rozdelené, dá sa povedať, že Egypťania boli majstri excelových tabuliek, mali presný prehľad, čo sa kde nachádza, alebo vynálezcovia excelových tabuliek, môžeme povedať. A tieto skrinky boli veľmi často označené priamo tomu, aké typy papyrusových zvitkov sa tam nachádzajú. Ešte také ďalšie stavby, ktoré sa tu nachádzali, alebo teda ďalšie miestnosti v rámci vnútornej hypsostylovej haly, bolo tzv. Laboratórium. Tam sa vyrábali napríklad parfémy alebo rôzne masti, ktoré boli používané pre rituálov. Inak tu bola aj pokladnica, kde vlastne skladovali amulety, pretože počas sviatkov vždycky vyniesli tú sochu, pokryli ju textíliami, amuletmi a teda vyniesli ju. A taktiež bola miestnosť Nílu, tá bola veľmi dôležitá, pretože to bolo na očistu. Jednak tej soche, na tých kňazov pred rôznymi rituálmi. Najvnútornejšia svätyňa má túto bárku, ktorá nie je pôvodná, teda len aby ste vedeli. Ten originál, to, čo sa z neho zachovalo, z tej pôvodnej bárky, ktorá je zdobená krásnou hlavou boha Hóra, sa nachádza v Louvre. To, čo vidíte vzadu, je vlastne jedna z tých najstarších, alebo teda zaujímavých pamiatok z doby Nektaneba II. To znamená asi 100 rokov pred započatím toho chrámu. Inak okolo tohoto hlavného náosu sa nachádza niekoľko ďalších svätyň. Buď Chonsovi, Hathory, ďalších bohov. Ja vám ukážem len jeden z nich, ten je taký zaujímavý, pretože bol venovaný bohovi Mínovi, ktorý je charakteristický samozrejme svojím falom, ktorý pravdepodobne v koptskej dobe pravoverní odtesali, aby nepopudzovali kňazov a v tom prípade už i bežného človeka. Ešte takou ďalšou zvláštnosťou je to, že chrám má vlastne prístup z obidvoch strán hore na strechu chrámu a ten prístup nie je identický. A v prípade Edfu sa často hovorí o tom, že ide o akúsi interpretáciu letu sokola. Pretože smerom nahor to, čo vidíte tu, je vlastne jednak akýsi sprievod jak jednotlivých bohov, tak vlastne i kňazov. Tu vidíte napríklad kňazov, ktorí nesú tú schránku, v ktorej bola socha boha. Zároveň vidíte kňaza, ktorý má sistrum. Ono to sistrum sa často prekladá ako hračka, alebo teda hrkadlo, ale ono malo tiež silné apotropaické účinky, pretože malo zahnať vlastne zlé sily. Takže to nebola len čisto hračka, alebo len hudobný nástroj, bol to vlastne aj náboženský nástroj. A v tejto časti, v tej pravej časti sa vlastne to schodisko stáča, keď ide smerom nahor. Zatiaľ čo na ľavej strane ide schodisko smerom dolu, ide v jednej priamej čiare. A to malo práve symbolizovať pravdepodobne ten let sokola, ktorý keď stúpa smerom nahor, tak vlastne snaží sa získať správny vietor a keď loví, tak vlastne padá strmo dolu. Takže to je taká zaujímavosť toho chrámu. Ešte ďalšie, o ktorých už nebudem hovoriť podrobne, sú tam obrovské množstva textov, ktoré sú napísané ptolemajštinou. Ak niekto z vás sa zaujímal o ptolemajštinu, tak je to pomerne, nechcem povedať krypticky, lebo to nie je úplne pravda, ale je to špecifická forma písma a jazyka, ktorý vyžaduje veľmi veľa času. My sme vlastne mali 2 semestre kopštiny s Filipom Kopensom, s docentom Kopensom. A bolo to nesmierne náročné, pretože každé slovo má 4 až 5 možností, ako ho prečítať. Takže čítanie jednej vety znamenalo mať rôzne možnosti a potom to dávať dohromady, čo by to asi dohromady mohlo celé znamenať. Aj preto je nesmierne ťažké čítanie a porozumenie týchto textov a venuje sa tomu niekoľko vlastne hlavne nemeckých archeológov. Nemeckí egyptológovia sú známi svojou lingvistikou. Ak by som povedala 2 témy, ktoré sú tam dôležité, ak by to niekoho zaujímalo, tak jednak je tam veľký mýtus o stvorení sveta,
obrovský, ktorý je prepojený vlastne jednak s prapočiatkom, s Prahorou, kde zároveň je to propojené s archeologickými dokladmi, dá sa povedať. Pretože ten prapohorok mohol byť aj to samotné Edfu. Zdá sa, alebo bolo objavené, že chrám sa nachádza na pieskovcovej základni a pravdepodobne sa zdá, že v tých dobách, vlastne v starej a strednej ríši, to mohol byť ostrov počas záplav. To znamená, že i vtedy vlastne pripomínal, dá sa povedať, prapahorok. Ale vieme o tom, že je tam spodobnený a je tam je tam obrovské množstvo textov, ktoré sú teda hlavne v nemčine. Ale čo teda baví najviac mňa, je tzv. Spor hora so Sutechom, ktorý tvorí veľkú časť obvodného múru. A ten určite všetci poznáte, mýtus, kedy vlastne Sutech zabil svojho brata Usíra. Jeho syn Horus potom Sutecha sa snažil uloviť a zabiť v rôznych jeho podobách, buď ako krokodíla, alebo ako hrocha. A práve ten hroch figuruje v mnohých prípadoch, v mnohých scénach lovu. Inak si všimnite, že práve v tej koptskej dobe, vieme, že je to koptská doba, pretože často sú vedľa kríže, v koptskej dobe boli tie reliefy poškodené. Ale čo je krásne, sa dívať na podoby tých hrošíkov. Tí hrošíci sú veľmi malí a niekedy sú dokonca pomerne vtipní. A u niektorých sa dokonca zdá, že umelcom už došla trpezlivosť, keď vyobrazovali 16. alebo 17. Sutecha v podobe hrocha. Takže my, egyptológovia, sa bavíme tým, že chodíme po chráme a fotíme hrochov, keď nám dôjde iná práca. Ešte čo je zvláštne, že chrám obsahuje nilometer, ten na nešťastie nie je prístupný, ale mal by byť vlastne točivým schodiskom dolu. A určite všetci viete, že nilometer bol veľmi dôležitý pre vymeriavanie daní. Jednak tu bol prístup k vode, to znamená to, čo sme si hovorili, tá libácia, očista, tam sa získavala voda. A jednak vďaka výške Nílu vypisovali vlastne dane na ten daný rok. Čo by bolo niečo, čo by sme potrebovali niekedy u nás, aby reálny stav ekonomiky zodpovedal reálnej výške daní. Toto prejdem už veľmi rýchlo, takže dôležitá súčasť je vlastne dom zrodenia, takzvaný Mamisi, ktorý sa nachádzal nedaleko. My sme si spomenuli vlastne dve veci, že existoval dom zrodenia a existoval tuto v tejto oblasti už neexistujúci, ale vieme, že existoval niekde v tejto oblasti ten dom živého hora. To bolo tam, kde chovali tých samotných sokolov. Čo je na ňom špecifické, je, že vlastne v tejto hornej oblasti sa nachádzala, že boli hlavice zdobené vlastne besom. A bes bol akési démonické božstvo, ktoré svojou podobou vlastne malo hlavne ochraňovať dieťa pri pôrode alebo ochraňovať ženy pri pôrode. Takže to je taká zaujímavosť. V súčasnosti, toto je fotené práve z toho hotelu, takže v súčasnosti už mnohé z nich nie sú vôbec dochované, ale poznáme tú podobu väčšinou, ktorá bola takáto. A oni boli súčasťou nielen oficiálneho, ale hlavne ľudového, neoficiálneho kultu. A toto vrátime sa späť k tomu Description d'Egypte, pretože vieme, že v roku 1798 táto časť chrámu bola ešte pomerne nedotknutá alebo oveľa viac zachovaná. Takže takto vyzeral ešte v tom roku, kde je krásna litografia. Vieme, že tento chrám bol postavený hlavne za Ptolemaja 8. Tu vidíte, že prináša práve jednu z zápalných obetí. Komu bol vlastne chrám venovaný? Ten chrám tie Mamisy, tie domy zrodenia boli venovaní posvätnému dieťaťu alebo svätému dieťaťu. A to nebolo jedno. Vlastne tie Mamisy boli v rôznych oblastiach Egypta a vždy to bolo dieťa hlavného božstva. Takže v tomto prípade šlo o dieťa Hora a Háthory. A vo vedľajšom ešte to bolo vlastne aj Isidy, ktorá bola matkou Hora samotného. Taká zvláštnosť, pretože tu je vyobrazenie vlastne tiež iný, vlastne dá sa povedať,
kult alebo iný aspekt toho stvorenia, čo si za chvíľku ukážeme. Je tam tzv. Isis lactans, to znamená Isis, ktorá krmí dieťa alebo kojí dieťa. A určite všetci viete, že ten motív Isidy a dieťaťa neskôr inšpiroval Madonu s Ježišom. To je taká zvláštnosť, ktorá neskôr vlastne prekladula do neskorších dôb. A len taká zaujímavosť, že je tu zároveň vyobrazené tým, že tie náboženské aspekty si často zodpovedali v iných formách, že je tu vyobrazený zároveň chnum, ktorý stvoril dieťa na hrnčiarskom kruhu a jemu potom bolo vdýchnutý život vďaka znaku Anch. To je taká zaujímavosť. Opäť tu máme Hathorinu bárku a len aby ste vedeli, že tam sa tiež niečo deje, tak momentálne tam prebieha tzv. Epigrafický výskum Univerzity v Mainze, kde sa snažia zdokumentovať vlastne všetky texty, prepísať ich a zároveň preložiť. Takže ak by to niekoho zaujímalo, majú niekoľko zväzkov. Tu je len taká opäť zaujímavosť, tento statív obrovský, ktorým sa snažia, lebo to je neinvazívna metóda, na rozdiel od archeológie, kde sa snažia vyfotografovať čo najlepšie hore umiestnené reliefy, tak ten statív prezývajú Goliáš zo zjavných dôvodov. A ešte, kam to všetko speje, čo je budúcnosť, tak ak niekto v minulosti vlastne bol v Esne, čo je nedaleký chrám, tak ste možno Esnu poznali v tejto podobe. To znamená, tiež tam boli začernené stropy, začernené stĺpy a hlavice. Ak ste boli v Esne po roku 2022, tak toto je stav z jary 2023, tak už ste mohli vidieť krásnu Esnu po reštauračných prácach. Pracuje tam nemecká expedícia z Würzburgu, alebo nemecká univerzita z Würzburgu, kde jednak vidíte opäť kompozitné stĺpy, ktoré sú hodne ovplyvnené rímskymi motívmi, pretože Esna bola postavená v rímskej dobe, ale nádherne tam teda vyšli všetky farby. A to je práve tá budúcnosť. Toto je inak tzv. Astronomický strop v Esne. To znamená, kedysi bol slávny astronomický strop v Dendere. Teraz sa už vie, že existuje aj astronomický strop v Esne. Takže všetkým odporúčam, ak ste boli v Esne v minulosti, tak sa určite vyplatí opäť sa tam dostať. Sú tam krásne vyobrazené jednotlivé súhvezdia. Ale vieme, ako som vám spomínala, tak vieme, že aj v Edfu vlastne bola časť miestnosti, ktorá bola venovaná vlastne astronómii. Takže sa dá predpokladať, že ak v budúcnosti tam niekto podnikne vlastne epigrafický výskum alebo reštauračné práce, tak je možné, že všetky tieto oblasti, ktoré momentálne sú začiernené a nie je na nich nič vidieť, takže tam tiež vlastne vybehnú všetky práce. Univerzita vo Würzburgu tam pracuje, ale v určitých vedľajších miestnostiach a v septembri 2024 vlastne publikovali, že niektoré časti sa im podarilo vyčistiť a podarilo objaviť pôvodné farby. Nádherné. Toto je už len na úplný záver, toto je náš tým, myslím z roku 2018 a budem sa s vami lúčiť vlastne trošku astronómiou. Toto je vlastne pohľad jedného večera zo strechy našeho hotela. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že ste sa dozvedeli veci o Edfu, ktoré ste doteraz nevedeli.